NG Survival uvádza, kto prvý vidí. Prvá časť. Dámy a páni, vítame vás v ďalšom Daisy videu. Hráme DE First Person 1297, oficiálny server. A poďme skúsiť prežiť. Tak, pozrieme sa, kde sme. Černogorsk, Prigorodky, pri vlaku. Blízko je prístav, pojem tam. V Černogorsku som ako doma. Neľako tu je studňa, pojem sa napiť, najesť, ale pozrieme pre tento vlak. A hneď na štarte sme našli pľovátko. Toto je dobrý znak, keď nájdeš pištol ako prvú. V tomto vibe by som strašne chcel nájsť auto. By sa mi páčilo. Mikina nová. To má dobrú izoláciu. Berem. Bože, milujem sa zobudiť v Černogorsku. Poznám to na každý kútik, každý roh. Super vec, super mapa. Nájde mi niečo. Náboje. No okej, okay, to sa hodí. Teraz zbraň nájsť. Ty vole, to nemôže byť pravda. Tu je normálne auto, ja viem, že sa spawnuje, ale nájsť ho tu? V takom dobrom stave? Iba jedno koleso. No, tri kolesa máme. Ukáž. Núka. Baterka je, radiátor je. Okej. Okay. Máme aj svetlo. Máme extra radiátor. Sú už ma niekto pripravené tu, ako vidím. Chýba iba sviečka, no. Toto bude nájsť ako ihlu kopke sena. Pamätám si, že som videl kanister s benzínom. Rýchlo som sa po ňom vrátil. Nech si zložím autičko. Tak, tebe dáme papať najprv. Radšej to zavriem, aby tu frešáci nešpekulovali. Kanister sa naplním rýchlo vodou, tu je močia blízko. Tak, žaburina. Nie, mi tam nejaká žaba v pehne. Teraz nájsť tú správnu dierku, ne? Normálne s tým nemám problémy. Tak, papkaj. OK. Skontroluješ na spodok. Možno si to nepšimne nikto. No a teraz sa len modli. Aby mi to nikto nezobral, aby som našiel koleso. Ale skôr by som potreboval sviečku, no. Na troch kolesách to odjazdím nejako. Starý veterán. Pôjdem do prístavu, pozrieť, tam tu bude. Ale najprv sa napijem a najem. Fôle, ale niekto nám tu behal. Maľované jablečko. A druhé? A tu sa behal, kam. Daj sem. Zrieme chatrč. Pľuvatko a nožik. Nožik berem. Aj pľuvatko. Super. Topánky, kámo, bežecké. Pumy Stržnice z roku 2000. Hej, teraz ma nechytí nikto. A kým sa napijem, alebo vieš čo urobím? Urobím si 15 litrový pohár. Najprv vylejem benzín. Však som za ekológiu, nie, recyklujeme. Koko, som smedný ako ťava. Tak, napíj sa poriadne, môj panáčik. Normálne sa teším, čo bude v tomto živote, už keď mám to auto. Teda mal by som ho zložiť celé. Ďalší radiátor? To berem, kámo, to berem. Som starý cigaň. Pekne si ho skovám. Tuna. A zoberiem si ho potom, ale ako sa poznám, ako tam zabudnem. Potom mi pripomeňte na konci videa, ako som zabudol. Helma? Fú, okay. Patropanc s količkou, hej, čo sa tu deje dneska? Natrávame si handry na rukavice, keď si budem šparať zadku, aby som nedostal infekciu. A ešte náhubok, keby náhodou príde niekto kýchol, aby som neumrel. Šťastie, nech sa nekazím tým covidom, čo nás 2 roky vyrábali. Covid lotériu. A to boli časy, čo? Toto sa hodí. Toto je super. No. Si niekomu nabijem na hlavu. Kámo, vojenská bunda zo štarte. Budem vyzerať ako Full Gears. Páčno behám. Ale to má dobrú izoláciu. Toto je kvalitný materiál. Veľmi kvalitný materiál. Veľmi super je to. Budem frajer, ak títo chlapci. Ďalší kanister. Dneska je fakt kanistrový deň.
No, každá by mohla byť aj sviečka. Nie je tu? Nie. Ó, BK-18. Toto strieľa dobre. Má to sice jeden náboj, nemá to scope. Ale keď si trafíš dobre, tak rozjebeš kámo hneď. Cimpr campr. No dobrý štart, máme spraň, máme náboje. Máme kvalitnú bundu, gate. Ale. Niekto mal domček. No, to je ako nájsť hlúkopkej sena, fakt. Nájsť tú sviečku. Môže byť hocikde. Pozrieme sa ma nájsť, nebola tam. Musím ísť ďalej. Lano, yes. Co presne potreboval. OK. Tak, spravíme si rýchlo. Rúbsačik. Už ti skoreka v bruchu, veď si mal diabolčka. Kámo, to som ako minul. A počkaj, trafil si mi teraz. A poď sem. Ako si to naháňať sliepku. Ja ešte prilákam tých zombíkov. Kámo, sliepka, ty dostane. Chlapi, vykvasený ako ja, v piatok večer. No, kde si sliepka? Na, tu máš pomstu. Za navádzanie. A ty čo chceš, kámo? Bam. Máme fazulky. Budem ako Bud Spencer a Terence Hill. Tiež len fazulky žrali, furt. Ale neviem, či si to pamätáte, to len pre starých je toto. Fazulky, no, to je také anglické. To sú Heinz, podľa obalu. Ešte by sa hodila nejaká zbraň, poriadna. Zásobník. Do Glocku, teda bloku. Škorpión. Korpek je dobrý. Kámo, s ním vystrieľa všetko. Pravím tu poriadky a toto berem hneď. A ne, zásobník. 308 náboje. Ktorým vedľa možno budú tu. Čo máme? Sprej na okno. Paráda. Ja zoberiem. Niekedy bývajú sviečky aj tu na. V týchto kútikoch. Ú, medík. Život sladký ako medík v tomto Daisy sa mi začal. No a povedzte vás, zarujem do kravice. Do garáže, hýbaj. Ideš? Nejdeš? Haló. No poď, kam patríš. Presne sem, ty tvár. Ďalší radiátor? Prvom na to hovoril obchod s radiátormi, alebo auto s výčiaskami. Aj, má zásobník? Ach, nemá, to je škoda. Ale teraz budem jak Tackleberry z Policajnej akadémie. Ale preháňadlo. Tak toto si dám. Neviem, sa mi zdá, že to uberá imunitu, keď jete neznámú konzervu. Napíšte do komentov, či mám pravdu alebo nie. Tak sa z toho maximálne poserem, ak tak. Není problém. Máme zásobník do Desert Eagle. Tak to sa mi nestalo už dlho. Ja prísam Bohu, ja neviem, kedy som naposledy postavil Desert Eagle. Prísam Bohu, neviem, kedy som to naposledy postavil. Tackleberry je späť. Ja pozriem na policajnú stanicu. Čivečku zabijem. Strelba. Čo bol, sportel alebo čo? Kámo, nemám moc zbrania, ja to no, radšej zdrhnem. Tak som strátil, čo mám zatiaľ. Ešte, že bol slepý, ty kokos. Ako patron. Tak, čo tu máme ďalej? Ďalšie preháňadlo. No, tu zoberiem. Len si tu spravím poriadky trochu. Tak, teba vyhodím. Tak, môžem žrať celý deň. Tu sa rejdi, kámo. Hm.
No, ja som na veľmi zlom mieste momentálne. No počkaj, však to bude benzínka. To je scope? Piu scope? V Ade? To naozaj? To vidím prvýkrát. Stalo sa vám to už? Počkaj, to je auto? Oh. Wow. Prosím. Má to nič. Ale máme tu jedno koleso. Som asi chcel veľa nájsť tam. Spiečku v aute na ulici. Na oficiálnom serveri. Tak, vypadne. Čo tam vidím? Garáž? Ďalšie auto? Koľko ich tu je tých aut? Nič nemá. To je nejaký záhradník tu na... Ale panovičku si zoberiem. Sa hodí, tam si jedlo aspoň dám. Máme tu preháňadlo, slivka, plastická trhavina. Dobrá kombinácia. To je fakt také preháňadlo. Skúsil som šťastie v garážach na Dubove. Musí tu byť aspoň jedna. Tu je garáži na 3 rite. Nič som nenašiel, maximálne tak količko a zemiak. A takisto nitky. Aspoň si opravím oblečenie. Nech som pekný. Tak, poďme na to. Dôfam, že si do prstu nepichnem ako minule. Bože, to je pekný výhľad, fakt. Tieta. Fú. Ká, ty si mala divokú noc, čo? Kokos, rozjebaná. Ďalšie auto? Ale pre, to nemôže byť pravda. Koľko je tu tých hal na tých oficiálnych serveroch? A toto je rozobraté. Toto je rozobraté riadne. Tu je tak maximálne jedno koleso. Tak. Ale skon si to aspoň veci. Bo náhodou zabijú a že sa tu prebudím. Tak si to aspoň zoberiem. Jebe! Vole, tak to už bola nejaká lepšia zbraň. No, to bolo nejaká SKS-ko alebo čo? Alebo... neviem. Kámo, musím zdrať. Doriti. Kámo, som dead. Ty vole, ale to je nejaký slepý alebo ja neviem, či tak dobre kľúčkujem. No ale radšej zdrhnem. Tu moc nezmôžem s tým môjim jedným nábojom. Bez koupu. Kokos, ale chlap mi navaril riadne. Chlapci chodia nagirovaní. Na frešákov. Koleso som našiel inak. Som sa vrátil len. Strasím toho typka najprv. Mám ho určite v petách. Takto sa hrá teraz, no. Všetci prídu na frešákov, nagirovaní. Do Černogorska a tu strujú frajerov. Chlapci si honia aj ga, no. Aspoň, že nečitujú. Aspoň to im dám za rešpekt. Kámo, to sa bombarduje non-stop. Zaujímalo by ma, že kto to bombarduje, keby tak povedali. To je veľmi nebezpečné miesto. No už ak to tu nenájdem, v týchto garážiach, tak neviem. Obehal som všetky také miesta, najlepšie kde by mohla byť. Ach jaj, otrávací. Takže prvú zdenku zavrieme. No poď, kde si? No poď. Tak, druhú zdenku zavrieme. A ešte tretiu. No hýbaj. Ďakujem. Tak tu ostaň. Celý vibe. Oho, mám. Kokos, no, to zabralo. Takže tu nám to vybuchovalo. Niekto tu nás sabotoval benzínku. No, a...
Počkaj, tu je tam auto? Ale máme tu Gantera. Typek mŕtvy. Nie je tu nikto. No tu si pozriem. Radiátor je, ale není baterka. Keby bola baterka, tak beriem hneď, idem. 4 kolesa. Kámo, no keby tu bola baterka, len teraz rada baterku sa mi nechce. No, vrátim sa k mojej škodovke. A zoberiem ju. A ak nie, tak sa vrátim sem a zoberiem toto auto. To je môj plán B, úteku. O, typek. Čo tam? To už zarobiť na frešáka. Ale má čosi. Nehrab sa mi v aute. No. Kámo, toto je moje auto. Ohoho, chlapec má. Chlapec žil to pol hoďku, hoďku. Pozrieme sa na to. Tak dík. Tak teba nájsť. 2 hodiny. 2 hodiny mojho života. No, a je to hotové. Môžeme ísť? Na 3 kolesách, dámy a pani. Všetko je možné, keď sa chce. No, ale boh vie, ako mi to nejde. No, toto nie. To musím opraviť nejako. To prdele, no. Asi to predne zmením na zadne. Tak to pôjde. Každé auto má inak. Tak samozrejme, že mi to vyhádzal. Kokos, ja som tak rád, že som ho zabil. Títo ľudia, tí vole, šprtajú do všetkého. Všetko musia vyberať, ničiť. Nemajú žiadnu úctu ani rešpekt. No. Poďme na to. Fungujeme? Hej, hýbeme sa. A toto bude. Toto bude adventure. Toto bude dobrodružstvo. Ale ide. Kámo, parádne ide náhodou. Tak, teraz zobrať to koleso. A môžeme ísť, sme kompletka. Možno tu len typek nebude, čo má snajpu pre chvíľou. Tak, výborne. No. Kde je koleso? Však to bolo pred 15 minútami, 20-timi. No to... To zmizlo? Despawnlo? No nič. Je po Gantera. Ja jebne. Začala sa noc. Chvíľu bude temno. No toto je katastrofa. Toto musím rýchlo pomeniť a bežať. Som teraz vo veľmi zlej pozícii. Tu na... Teraz to rýchlo poprehadzujem. Tak, baterka, sviečka. A ešte vodu. Tak. Malo byť tu na dole niekde. A do predále mi ju zobrali. Kámo, ja som tak rád, že som ho zabil. No, bez vody. Horím. Trúbujem vodu. Tu je také malé jazierko, len to nevidno teraz. Ale je to taký močiarik na kruháči. Ako devil som 7-krát musel malou litrovou fľaškou doplniť radiátor. No, toto je ako zatrest toto. Tak, 7. Posledná. Môžeme ísť. Kokos. Tak je čas sa presunúť na ďalšiu lokáciu. Tak z kruháča z tohto malého jazierka sa presunieme smerom na sever a pôjdeme cez Novoselky smerom na Dyždino. Tu som si dal malú pauzu a prečkal som noc. A odtiaľto som išiel pomaličky na Rogovo, kde som prebehol s krátkou cez pole. Kámo, tento offroad robím vždycky, toto milujem. Woohoo, rock and roll! Tak cez Rogovo popri vojenskej základni, ale na ceste som načas neatrafil. Je čas papať. Ale srnka, načo plitva nábojmi? Tak, a mám ťa. No poď sa moja zlata, teba zjem. Keby ma tak videli z Európskej únie, sa posrali. To je tyranie zviera to prečo robíš, no tak? Srnka bola narezaná a bol čas sa posunúť ďalej. Šiel som popri vojenskej báze a zavolčil ľavo pred kabanínom.
Tak toto je moja obľúbená cestička. Toto chodím stále na Tisi. Potreboval som však lepšie zbrane. Na vojenskú základňu som si netrúfal, potreboval som niečo rýchle. Je tu policajná stanica vo výbore. Pôjdem tam. Tak, dúfam, že tu niečo nájdeme. Zvedavý. Stavím sa, že to bude SSGčko. Poštár! Ha, sme doma, SSG. No, lepšie ako tá BK-18, čo mám. Našiel som zásobník a mal som zopár nábojov. Konečne mám nejakú zbraň, ktorá je schopná niečoho. Je čas zasobiť sa životnými potrebami. Trošku čerstvé vojíčky nenaškodí. To je tiež také miesto otvorené, musíme bacha. Ale chlapci tu na lovia. Kámo, toto je, to ťa môže jednúť, keď nás skočí. Zlomená noha hneď. Sorry, bratku, ale dneska nie. Dneska tvoj nie som. A ďalničnú mám, nebojte sa, pán policajt. Z policajnej stanice som sa presúval viacej do hĺbky na sever. Chcel som spraviť zásilku na Tisách a potreboval som dostať cez Lopatino a samozrejme zbaviť lobo. Nestretol som nič zvláštne. Na silnom stoku som si dal zastávku pri kostole a odtiaľ som sa presunul ďalej. Kámo, ono to trvá tak 20 minút presunúť sa z jedného rohu na druhý. Celkom to je veľké, no. Tu máme garáž, potrebujem nejaké vecičky. Á, pás klepiaca, super, to sa presne hodí. Dobre, no, popravde to som potreboval. Asi bude mať tlmič. Poďme na Tisi. Viem, že cestou na Tisi je veľká šanca nájsť vojenský konvoj. Musím sa pozrieť po tejto ceste a uvidíme, či to nájdem. Som strašne blízko tomu, aby som zarobil. Yes, mám tu vojenský konvoj, to je paráda. No, tam bude niečo zaujímavé. Teda dúfam, no. Není tu nikto? Postate, že také miesto populárne. Poďme sa pozrieť na to. Čo tu máme? Larko? No, tak to je dobré. Že takto toho zásobník a bum bum. Ghillie suit. No, sniperov by som mohol byť, moc toho nemám. Berem, to je jasné, kámo. Toto je husté. A ešte, ešte máme aj masku. OK. Takže budem sniperom. Som za. Takto som naložil. Autičko som mal plné. Je čas sa presunúť na Tisi a buď prežiť, alebo zomrieť. Tak, teba si odparkujeme tu na, no dlho sa nezdržím. Možno sa nikto nepríde a ťa nenájde. Nemám si takisto väčšinu lootu tu na, pôjdem na veľmi ľahko. Nemôžem lootiť. SKS-ko, nice. A Vesta, no to potrebujem. Nemám rúbsak, mám limitované miesto. No poď som, krásavica. Nie si v najlepšej forme, ale... Z teba spravím čosi. Vítaj. Ach, tieto zombíci, kámo, otravné. No poď, teba si chytím. Trafíš vôbec toto v kontajneru? No poď. No, môj sladký, no ty si rozumný. Goodbye. Rada, máme tu vlky. No, bude zaujímavo. Ale svalko na zemi. Rozbité, ale... Toto berem. To má integrovaný tlmič. Yes, má tu aj scope. To niekto to má nehal, no. Nie je to najlepšia zbraň, ale tak darovanie mu koňovi sa dohoby nepozeraj. Plus, má to tlmič. Som skápal toľkokrát na mínu, že tomu už neverím normálne. Tam sa kempuje stále v tej budove. Smradľavej. No ukáž. Žiadne miny. Oh, vďaka Bohu.
No, ešte tam pozriem. Kurník, zombík. Nagroval som ho. Debil. No nič, zavriem sa a ich rozhýbem lopatou. Kurník, šopa. Aj, otvorené. Mina. Top. No, poďte chlapci, no. Mám tu s vami robotu. Nemáš to mať na pokoji. Dúfam, že tu nikto není. Teraz to robím bordel. Granát? Zomrel som na granát, ktorý som počul v poslednej chvíli, ale my len začíname. Ale dáme si replay. Zrazu počujem ťuk-ťuk. A dead. Ale nevadí, začíname druhé kolo. Zabudnite, stále máme auto plné zbraní. Ale to nás čaká v druhej časti. Kliknite na tento link a pozrite si druhú časť, ako dopadlo môj život a ako som sa vrátil k môjmu autu. Sľubujem, že to bude lepšie ako tento. Ale to je easy. Kto prvý vidí, asi chápete.